cena. Zo svojim konom mordom má strašne veľký stres, pretože môžu vyhrať, Kristína môže vyhrať iPhone 6 a jej kon mord môže vyhrať zase peknú dečku, hnedú športovú, s peknými ružovými bandážami, ružovou ohlávkou alebo akou a s vodítkom. Takže držte im palce. Takže ja predvolávam Kristínu. Kristína, môžeš prísť? Dobre, chod za prekážku a preskoč nám ju, prosím ťa. Takže Kristína, musíš zvládnuť túto prekážku, ako by sa nič nestalo. Takže ideš na to, Kristína. Výborne! Ona to zvládla! Takže títo dvaja vyhrali iPhone plus dečku pre kone, bandáže pre kone, ohľavku pre kone a vodítko pre kone. Táto milá dáma vyhrala iPhone 6 a tento milý pán vyhral dečku, bandáže, ohľavku a vodítko. Gratulujem vám veľmi pekne. No a vidíš, že si to zvládla. Ja som ti to hovorila. Díky, Wendy, že si mi s tým tréningom aj trošku pomohla. Ďakujem ti veľmi pekne. Bež sa pripraviť, aj ty to vyhráš, uvidíš. Ďakujem. Takže máme tu ďalšiu súťažiacu, to je Wendy so svojou krásnou kobylkou Jessicou a uvidíme, ako ona zvládne túto prekážku. Ak ju zvládne, tak vyhrá iPad plus pre svoju Jessicu veľký bal sena, ovoc a nejaké krásne vedro na vodu. Uvidíme, ako to zvládne. Predvolávam Wendy so svojím konom Jessicou. Uvidíme, ako zvládneš tú prekážku. Chod sa rýchlo pripraviť. Takže, Jessica plus Wendy, môžete začať. Dobrý pokus. Takže táto mladá dáma... Vyhráva iPad, to je tablet iPhone. A táto mladá dáma vyhráva obrovský bal sena plus ovoc najlepší pre kone a krásne vedro s nápisom Jessica. Takže gratulujeme vám. Kristína, môžeš prísť dopredu? Takže tieto dve dámy zdolali takú obrovskú prekážku. Má možno 2 metre a 3 centimetre. Takže fakt dobre kone. A možno na budúce, teda zajtra, vám predvedieme súťaž súťaž drezúry. Takže to bolo pre dnes všetko.